Vítam ťa. Máme tu IG Live, budeme tu nejaký čas. Budeme tu spolu nejaký čas, vôbec sa nebudeme ponáhľať, pretože sme uprostred, alebo teda v procese našej manifestačnej výzvy. Takže ťa privítavam. Pôjdeme deep, pôjdeme poriadne do manifestovania. A dnes sa stalo to, že ženy a vlastne aj muži, ktorí sú na manifestačnej výzve, dnes našli svoj blok, ktorý ich drží od manifestovania. A to je vlastne niečo, čo už je rovno, proste my máme rovno výsledky. Chápete, ženy? Alebo keď ešte ťa dnes len čaká dnešná úloha. Proste dnes budeš mať výsledky. A to je nezvratné a nikto ti to nikdy nevezme. Vieš, tie výsledky, ktoré teraz zažiješ. Vieš, hoci kto ti potom bude môcť povedať, že manifestovanie nefunguje, alebo tak a tak sa manifestuje, ale ty vlastne v rámci tejto výzvy, v procese tejto výzvy, aj po tejto výzve budeš vedieť, ja viem, ako sa manifestuje a viem, čo ma drží od manifestovania. Súčasťou, cieľom tejto výzvy je vlastne nájsť tvoj blok. Môžeš myslieť, ako dlho chceš na to, čo si praješ, a ty potrebuješ nájsť svoj blok, ktorý je v tvojom podvedomí, ktorý je proste v tvojom nervovom systéme. A tento blok dnes je deň číslo 2 a tento blok dnes si našla, ak si prešla už týmto dňom. Včerajší deň bol o vedomom zaviazaní sa, potvrdení sa k svojmu snu. Včera sme začali zľahka, pochopiteľne. Musíme vedieť, čo si prajeme. Ahojte všetky ženy, kači. Ahoj, ďakujem. Ako keby jedna vec je byť normálne takto vo svojom živote a si myslieť, že si niečo prajem, ale druhá vec je to, čo si včera spravila v prvý deň výzvy. A to je to, že si sadla a vedome si okrem svojich možno ďalších snov alebo vieš, ďalekých snov si jeden nejaký proste vybrala vedome, toto si vyberám. A tým si započala proste celú hru. A tým si započala dianie. A dnes si prišla pomocou druhej úlohy na to, čo je tvoj blok. A dnešný deň ti má priniesť iba informáciu. Nechcem, aby si to ďalej analyzovala. Nechcem, aby si sa tým trápila. Nechcem, aby si to racionalizovala. Celá výzva ťa dovedie tam, kde ťa má doviesť. Vieš, do premeny tvojho bloku. Nielen, že ho nájdeme, ale ho aj premeníme. A každý deň je nejako vystavaný. A dokopy to tvoríš skladačku. A tým pádom sa ty o to nemusíš starať. Chápeš? Ak si dnes na čo prišla, už sa tým nemusíš zaoberať. Máš hotovo, sfotíš mi zápisník, alebo mi nahráš správu, zatvoríš ten zápisník a hotovo. A zajtra ideme ďalej. Nemusíš ty rozmýšľať nad tým, ako ďalej a čo pre Boha. OK? Proste ďalší deň výzvy ťa k tomu dovedie a ďalší deň výzvy ťa k ďalším veciam dovedie. Takže, dobre. Tá limitujúca viera, ktorú si dnes objavila, ťa chce držať v bezpečí. Nejdeme teraz sa hanbiť za tú limitujúcu vieru, nejdeme proste halucinovať o tej limitujúcej viere. Ona vznikla v nejakom čase v tom živote na to, aby si ten čas v živote, ktorý si vtedy zažívala, aby si vedela zvládnuť a prežiť. A vtedy tam vznikol ten limit. Ono to proste takto paradoxne funguje. Ale na teraz v svojom živote ty už nepotrebuješ sa riadiť z toho limitu. Niekedy proste si bola ako keby v takej konštelácii, že takto si len prežila. Keď si toto budem myslieť, keď si toto myslím, tak zapadám. Keď si toto myslím, tak proste viem šľapať ďalej vôbec v mojom živote. Ale teraz už si inde vo svojom živote. Prišiel čas proste vysvetliť tvojmu podvedomiu, že vlastne túto limitujúcu vieru vieš prerobiť a nepotrebuješ ju ďalej. Dobre. Takže, chcem, aby si, možno si to zapíš, pozorovala sa proste pri tejto výzve. A mám tik-tak v ústach. Pozoruj sa pri zisteniach. A buď ako keby coachable. Vieš, ja coachujem ľudí, ktorí mi za to platia. A ty si na free výzve, ale ber to tak, ako keby bola platená. Ber to tak, že ako keby ja chcem, aby si ma coachla Simona. Vieš, niekedy mi ľudia zaplatia, tak oni ako keby tam môj klient tam tak je a on chce, aby som mu povedal, ideš nesprávne. Toto musíš otočiť, túto to treba premeniť. On to chce odo mňa. A keď toto je for free, tak nie, že budeš ako keby nie-coachable. Nechaj sa mnou viesť.
Pozoruj sa, zistuj o sebe. Wow! Neargumentuj sama so sebou, neargumentuj proti tým otázkam, ktoré tam sú. A ako som hovorila, neracionalizuj ich. Takže, vyzvala som ťa určite, že by si mi mohla kľudne napísať, akú limitujúcu vieru si našla. A ženy tak spravili, niektoré, ste mi napísali do správy a chcem sa povenovať 3. Je tu niekto ďalší? Zuzka, Angel, Timo, Kači a tak. Chce niekto povedať o svojej limitujúcej viere? Alebo ju tu dodatočne napísať? Keď už si mi ju napísala do správy, nemusíš. 3 som z tých, čo sú v mojich správach, som vybrala a tým sa teraz povenujeme, aby sme tomu porozumeli lepšie, ale vlastne ešte by som chcela povedať, že manifestačná výzva prebieha 5 dní, je online, je zadarmo. Link je v mojom profile, možno dám tento IG live na YouTube a tým pádom link je pod videom. Ako náhle vôjdeš do tej výzvy, len tam zadaš svoj e-mail, vôjdeš do tej výzvy, hneď tam máš úlohu číslo 1, úlohu číslo 2, čiže nemeškáš, môžeš rovno to spraviť. A prísľubom tejto výzvy, 5-dňovej, že cez čo ťa cez 5 dní prevediem, je to, že nájdeš svoju limitujúcu vieru. To, čo si praješ, keď sa chceš k tomu dostať, nemôžeš byť poháňaná tou limitujúcou vierou. OK? Ináč sa správa tvoje ja, ktoré nemá tú vieru v hlave. A my teraz akurát sme in thick of it, ako sa hovorí. My sme proste presne v centre toho celého. Proste práve dnes to proste celé riešime. Aký mám blok? Čo ma blokuje? Čo ma celý život blokovalo? Alebo proste čo sa vo mne zrodilo za posledných 5 rokov a začalo ma to blokovať. Takže veľmi, veľmi dosť dobrá, zaujímavá, limitujúca viera je, že nie som dosť dobrá. Ahoj Terezia, ahoj Miška. Chcem dodať, že teda môžete mi napísať vaše limitujúce viery, všetky ďalšie ženy, čo tu prídete. A možno ešte sa povenujem aj tým, čo tu pribudnú. A vždy ťa podporujem v tom, aby si mi napísala, lebo občas ti nahrám proste hlasovku naspäť, niekedy, vieš, sa to hneď dá. Takže, prvá žena, ktorú som vybrala, hovorí, nie som dosť, nevyberú si ma, nič sa nezmení, to je celé, hej, jej limitujúca viera, nič sa nezmení a prídem naspäť domov. Ona vlastne ide skúsiť, vieš, do sveta na pár týždňov, ide proste skúsiť nový život, novú prácu, chce sa uchádzať o prácu, proste ide niekam. A vlastne jej ide v hlave, a to je jej sen, vieš, tam ísť, zrejme si tam získať prácu, odsťahovať sa tam, byť tam nejaký čas, tam, kde ide. Ale to zistila počas prvého dňa, pochopiteľne, toto je môj sen a dnes odhalila blok, ktorý jej hovorí v hlave a veľmi zaujímavú správu mi o tom napísala, ako si uvedomuje, že jeden hlas jej hovorí, ale však to môže dopadnúť ináč, ale druhý hlas, veľmi silný, a to je ten limitujúci hlas, ktorý veľmi super objavila, je ten hlas, ktorý hovorí, nič sa nezmení, ja tam pôjdem, skúsim to, nevyberú si ma a potom len prídem naspäť domov. Nevyberú si ma, lebo nie som dosť dobrá. Nie som dosť na to, aby si ma vybrali. Kto som ja, aby si ma vybrali? Čiže jej nervový systém sa naučil, že sklamanie boli. Tu mám poznámky. Som sa pripravila, som rovno po kole s mojim klientom, čiže ako keby ideme vo flove. Jej nervový systém sa naučil, že sklamanie boli. Čiže už vopred ťa chystá, ak si tu, môžeš nám napísať do chatu, Kači, že si tu, tvoj nervový systém ťa vopred chystá na sklamanie, pretože ak teraz budeš prichystaná na to sklamanie, tak to nebude až tak bolieť. Ale ty v skutočnosti nevieš, že či budeš sklamaná. Ty nevieš, či si ťa vyberú, či si ťa nevyberú, vieš, v tej práci. Ty nevieš, čo sa všetko stane za tých pár týždňov, čo budeš na druhej strane sveta skúšať, vieš, život. Ale pre istotu tvoj nervový systém, keďže sa tak bojí toho sklamania, že zase to proste pôjde po starom, zase len prídem domov a všetko bude po starom a môj život sa nezmení, nezlepší, tak sa toho bojí nervový systém, že radšej už teraz proste operuješ z toho, mne sa to nepodarí. Potom, keď sa budeš vrácať domov s tým, že sa to nepodarilo, tak aspoň to nebude tak bolieť, aspoň to nebude taký šok. Už teraz ťa tvoj nervový systém presviedča o tom, proste, že to nevíde, lebo sa chce vyhnúť tomu, aby proste tvoje srdce nebolo tak ubolené. Ide o to,
že ideš do neznáma. To by som ti chcela povedať, lebo ja nejdem preskakovať výzvu. Hej, my nejdeme spraviť to, čo ťa zajtra čaká vo výzve. Zajtra ťa čakajú brutálne veci vo výzve. Super, že si prišla na tento blog, lebo len s tým môžeš ísť ďalej. A len s tým, čo zažiješ zajtra, môžeš ísť do štvrtka a len keď prejdeš cez štvrtok, môžeš ísť do piatka. Proste tá výzva je žiaľ takto vyskladaná, že proste je to postupné. Môžeš si to rozdeliť na viac dní, ale musíš prejsť každou fázou. Čiže ja nejdem s tebou teraz do ďalších fáz, to si ty spravíš na výzve. Čo chcem, aby akože som ti na chvíľku dala moju radu zadarmo, aby som ťa proste trochu koučla, trochu ti zmenila na to pohľad. Je to, že ty ideš do neznáma, o chvíľku, vieš, proste ideš na inú stranu sveta, ideš skúsiť šťastie a namiesto toho, aby ty si sa už teraz zmierila s tým, že si ťa nevyberú do tej práce, akoby nechaj to rozhodnutie na nich. Na tých ľudí, s ktorými budeš na pohovore. Nechaj to na nich. Ak si ťa nevyberú, nech si ťa nevyberú, ale nehovor to ty o sebe. Kašli na to. Nech to spravia oni. A chcem, aby si vytvorila, lebo viem, že si chcem viac. Sa mi zdá, že si u mňa chcem viac. Čiže chcem, aby si zapla meditku na kúpanie sa s pocitmi, ktoré si prajem. A keď ju budeš počúvať, tak si vytvor bezpečie pri tom, akoby aj keď ma odmietnú, ja môžem ďalej byť v bezpečí. Aj keď si ma nevyberú, ja sa viem aj tak kúpať v pekných pocitoch bezpečia. Moje bezpečie, ináč o tom bude ďalšie video na YouTube, moje bezpečie, fakt, v nedeľu, ako teraz si dávame v nedeľu videá na YouTube, moje bezpečie nie je odvodené vzhľadom, negenerujem z toho, či oni si ma vyberú. A s týmto by si mohla pracovať, s týmto by si sa mohla pripraviť na to, že ťa možno odmietnú, možno si ťa vyberú. Ide o to, že ideš do neznáma a mala by si tam, podľa mňa, vojsť skôr s tým, že nejdem v neznáme hľadať istoty. Idem byť v neznáme, neviem, čo sa všetko udeje a idem proste ako keby byť otvorená viac. Zvesené ramena, idem byť otvorená. Je bezpečné skúšať nové veci. Je bezpečné byť v neistote, lebo vlastne tebe sa deje to, že ty nevieš, či ťa príjmu, ty sa cítiš nie dosť dobrá, preto si myslíš, že ťa nepríjmu. Aj si našla, že s čím vlastne to súvisí z detstva, už teraz tam cítiš, že niečo, s čím to súvisí, ale vlastne nemáš šancu v neznáme ty nájsť istoty. Proste čiže ani ich nehľadaj. Udomácni sa v neznáme. V tom, že neviem, čo sa stane. Možno ma vyberú, možno ma nevyberú. Ako si písala, možno motika vystrelí, možno nie. A je to OK, zatiaľ neviem. Zatiaľ neviem. A buď s tou neutralitou, s tou ničotou, s tou nulou. Zatiaľ neviem, je to na nule. Nechoď ty rovno do minusových hodnôt. Nechaj to na nich. Ak ťa oni do nich... A teraz ešte posledná vec k tebe. Ak ťa oni odmietnú, že ak oni proste povedia, nie, nechceme ťa, v tej chvíli chcem, aby si bola pripravená na to, že sa ty sama neodmietneš. A už teraz si naplánuj to, ako ty samu seba neodmietneš. A ani od teraz, chcem, aby si od teraz, už akože dnes, si napísala proste, ako by to vyzeralo, keby som ja samu seba neodmietla. Ako vyzerá moja sobota, keď ja samu seba neodmietam? Dám si dlhšiu vaňu. Pôjdem na drink s kamoškou. Budem si čítať knihu namiesto scrollovania. Ako to vyzerá, keď ty samu seba neodmietaš? Napíšeš si to, ako to vyzerá a zároveň si vytvoríš konkrétny krok tam, v tom štáte, v ktorom budeš, ktorý spravíš, ktorý bude reprezentovať to, že ty samu seba neodmietaš. A že ty si samu seba vyberáš. Veľa práce. A čo si chcela? Splnené sty zadarmo? Áno, nikto nemá rád nevedieť, každý chce istoty, ale vlastne v tom neznáme sa deje magic, mimochodom. V tom neznáme, tam je ako keby intuícia, synchronicity, magic, feminná stránka sú neznámo. Tam sa deje magic.
keď vojdeš do neznáma a si povieš, no tak ako nech to vesmír si pána, tak keď to zariadi tak, to zariadil tak. A keď to zariadil tak to zariadil tak. A ako keby, keď sa týmto necháš viesť v tom neznáme, namiesto toho, že musí to byť tak. Keď to proste necháš, tak to bude lepšie. Bude to oveľa lepšie. A čarodejnica, múdra žena, vie prejsť cez neznámo. Ty sa neodmietni, hej? Toto by mala byť ako keby tá hlavná vec, s ktorou chcem, aby si išla ďalej vo svojom živote. Ty sa neodmietni. Aj keď ťa oni odmietnú, a proste aj tak tam určite tvoj nervový systém bude to nejakým spôsobom zažívať, že proste áno, bude to smutné, proste ťažké, ale je dôležité, keďže už proste hráme inú hru, neodmietnúť samu seba v tej chvíli. To znamená, v tej chvíli, ak budeš si chcieť kruto poplakať, alebo sa poľutovať, tak sa neodmietni. Možno to je to, vieš? Možno to je to. Keby, tak ja teraz si tu chcem predĺžiť pobyt a moje zvyšné peniaze, ktoré ešte môžem použiť, to tu proste chcem dať, si to tu chcem predĺžiť, tak to proste spravíš, sa neodmietni, alebo plnosť zážitkov, ktoré ešte budeš mať stále pred sebou, neodmietni ich, nie že kvôli tomu, že sa to nepodarilo, teraz proste nebudeš si to ďalej užívať. Neodmietaj sa potom ty ďalej, lebo tá energia ťa bude viesť veľmi dobre magneticky ďalej v tvojom živote. Aj keď ťa oni odmietli. Ty, keď sa neodmietneš. Dobre. Druhá žena z 3, ktoré tu chcem rozriešiť, je, napísala mi, ak dostanem, čo chcem, som rada, Adri. Som veľmi rada. Sme tu. Môžeš nám napísať tvoju limitujúcu vieru, ak chceš, alebo len mne potom do správy. Som určite zvedavá. Čiže, druhá žena mi napísala, ak dostanem, čo chcem, budem impulzívna a všetko stratím. To je aký brutál. Chápeš, ona chce to, čo chce. Ona si ide za tým. Ona aj ako keby reálne ide za tým. Ale objavila to, že ona sa vlastne bojí, že bude impulzívna. Vieš, lebo sa asi pozná, aká je, keď má to, čo chce. Vieš. A proste bude impulzívna. Proste zrazu bude kekešná, dajme tomu aj. A všetko stratí tým, ako impulzívna bude. OK? Takže táto žena sa nebojí úspechu. Ona sa nebojí nutne, ja neviem presne, o čo ide, môže ísť kľudne o muža. Hej, to nešpecifikovala mi svoj sen. Proste napríklad, že budem mať muža a keď s ním začnem byť, tak budem taká impulzívna, že proste ho tým odradím a on odíde na prvé, vieš, alebo niečo v práci. A tam teda nejde o to, že ona ako keby sa bojí priamo toho muža alebo toho úspechu, ale ona sa bojí samej seba. Toho, aká ona je, keď má úspech. Keď je slobodná. Akože, keď má tú slobodu toho, že wow, teraz sa mi darí. Čiže úspech, neviem, či tu si... Môžeš nám napísať, ak tu si, môžeš nám pozdraviť, a keď tu nie si, no tak proste si viem, že si pozrieš tento IG live. Úspech, splnená manifestácia sa ti spája s tým, že prídem o kontrolu. Lebo si napísala mi do správy, jem zdravo, som poriadna, robím všetko, čo presne chcem robiť, robím bla bla bla, proste len 2-krát za rok, ak vôbec mám nejaký úlet, vieš, že trošku dačo, vieš, zídem z mojej cesty, ale ináč idem správne. Čiže ako keby sa bojíš toho, že keď sa ti niečo splní, tak takto správne nepôjdeš. A to ináč, to je strašný limit, to tak vôbec nemusí byť, to je proste halucinačná vec. A to prerobíš na výzve, ako ňou pôjdeš ďalej. Je perfektná práca, čo si odviedla. Aj som ti to napísala, že super si to našla, na super veci si prišla. A ja by som na tvojom mieste akoby skúsila naučiť môj nervový systém, že keď som nadšená a darí sa mi, keď budeš na budúce nadšená, z hocičoho, z koláča, budeš z niečoho nadšená a bude sa ti dariť, aj priamo, ale môžeš to aj nacvičiť, vieš, s zatvorenými očami teraz, vieš, že si predstavíš, že si nadšená, alebo proste len začneš si to nejak vizualizovať.
Keď som nadšená, som v bezpečí. Hej. Čím viac radosti mám, to neznamená, že sa dejú nebezpečné situácie. Radosť, nadšenie a bezpečie vedia spolu existovať. Hej. Toto je práca pred tebou. Spojiť si to. Vlastne uvidíš, do čoho ťa privedie. To by ma aj zaujímalo, kde sa dostaneš potom, ako pôjde výzva. Ďalej. Lebo možno si to trošku prerobíš, ale možno sa presne k tomuto dostaneš. Môžem si za mojimi snami, moje sny sú bezpečné. Môžem sa viac tešiť. Je bezpečné sa tešiť viac. Mať viac neznamená, že prídem o viac. Chápeš ma? Mať viac, že za to, že idem mať viac vecí, viac super kamošiek, viac proste zážitkov, viac peňazí alebo toho chalana. Idem mať ako keby viac, než mám teraz. Mať viac, neznamená to, že musím prísť aj o viac. Dobre. Alebo by som sa hrála proste s tým, že úspech nie je strata kontroly. Alebo by som sa ťa spýtala na to. Nie, vieš, čo by som ti povedala? Vtedy, keď si mi napísala, že ale párkrát za rok, keď som bola spontánna, tak potom proste sa to aj niekedy prevrbilo do dačoho a potom ako keby si bola potenciálne možno smutná alebo si cítila vínu. Lebo si odišla z toho, že som poriadna, jem zdravo, cvičím, robím proste veci. A potom 2-krát za rok ti to ušlo a trošku to bolo také, že si sa cítila z toho zle. A teraz chcem, aby si sa normálne si dala gráciu. Súcit so sebou. Ty môžeš 2-krát za rok, 5-krát za rok kľudne, ty môžeš mať úlet. Alebo proste aj spraviť niečo, čo si trochu potom ľutovala, vieš, že tak som sa viac opila, alebo teraz som sa až povracala z toho, ako som sa opila. To nie je... To ako keby... To ťa nedefinuje, ten jeden okamih, kedy ti to ušlo. A ani to nevymazalo celú tú prácu predtým, to ako si išla parádne. OK? Tá impulzivita. Kto ti impulzivitu? Na to prídeš. Na to prídeš zajtra. Ale možno by si sa to mohla aj samej seba dnes opýtať. Či ti niekto nezahamboval, keď si bola mala impulzivitu? Či niekto nehovoril, aká si kekešná. Vieš, také tie reči. A tretiu ženu teda, ktorú som vybrala, ahojte všetci ďalší, máme manifestačnú výzvu, link je v mojom profile, riešime limitujúce viery, pretože skutočným, ozajstným tajomstvom manifestovania je tvoja limitujúca viera, ktorú musíš prerobiť, odstrániť. Môžeš manifestovať koľko chceš tak, že si dáš vision board za seba. Tým nemanifestuješ. To nie je to, ako sa manifestuje. Keď teraz zatvoríš oči a budeš pozitívne myslieť o peniazoch. Peniaze sú dobré, peniaze sú príjemné, peniaze ku mne prúdia. Oni nezačnú k tebe prúdiť. Nezačnú. Lebo toto nie je tajomstvo manifestovania. Ozajstné tajomstvo manifestovania je to, že si bola nejak vychovaná. Niečo sa do teba nalepilo. A už sme tu mali 2 príklady o tom, ako ženy si idú, ľudia si idú za svojimi snami, ale je tam shit nejaký, ktorý nájde. Žena si proste zmanifestovala to, že ide na opačnú stranu planéty, ide tam na pracovný pohovor, má tam kamošov, chce tam byť, život sa deje, ale vo vnútri cíti, nie som dosť dobrá, mňa si nevyberú, oh my god. Myslíš si, že jej pomôže vision board? Nie. Pomôže jej to, pri zmanifestovaní si tohto sna, buď teraz alebo o rok, aby sa jej to splnilo, alebo aby vôbec sa jej plnili ďalšie sny, jej pomôže to, že odstráni preč tú vec, že nie som dosť dobrá. A že nič sa nikdy v mojom živote nezmení, všetko bude po starom. Toto jej riadi život. A ona ide ďalej, vie, že skúša, a toto si kúpi, a tam ide, a toto skúsi. Môže robiť, čo chce, kým tam je stále toto vo vnútri. Tak sa nič nezmení. Toto jej ďalej ovplyvňuje život. A toto robíme na manifestačnej výzve. Toto premeníme.
túto limitujúcu vieru odstránime a zmeníme ju. A druhá žena, fajne sa jej darí, všetko ide super, ale bojí sa toho, aká je, keď má viac. Lebo keď má viac, tá sa začne tak radovať, že začne byť až trochu impulzívna a nie je v kontrole a nedáva si až taký pozor. A tým pádom občas si pamätá, že keď som bola príliš impulzívna, tak som to takedy až úplne dostrála do piky. Takže sa bojím byť úspešná, lebo vtedy sa začnem veľmi tešiť a budem impulzívna. A toto potrebujeme dať preč. Ona si musí začať spájať s úspechom. Bezpečie. Je bezpečné ísť za úspechom, je bezpečné mať viac. Je bezpečné sa radovať. Nadšenie a bezpečie, normálka, vedia spolu existovať. Áno, presne, Erika veľmi správne dodáva, čo podľa mňa pomôže tým aj nie vždy sme 100%, presne tak. Niekedy ti to ujde počas roka. A ja chápem ináč, však my to všetky chápeme, že ty tomu rozumieš, ty Bea? Že, jasné, ja nemusím byť 100% každý deň môjho života, ty tomu chápeš. Ale tvoje podvedomie, tvoje srdiečko, tvoj nervový systém si to nemyslia. Si myslia, že musím byť proste perfektná, v kontrole, nemôžem byť impulzívna. Tretia žena napísala úplne častý blok, ju ešte vyberieme, úplne častý blok, podvedomý blok, limitujúcu vieru, ktorú som si tu ja napísala v skratke takto. Aha, jasné. Ona má stanovený cieľ, proste veľký cieľ, ktorý ešte v živote nikdy nezažila. Vieš, paráda, držíme jej prsty, nech sa jej to podarí. A ona vlastne, keď si predstavila ten sen a chcela nájsť proste podľa dnešnej druhej úlohy, počas druhého dňa, chcela nájsť limitujúcu vieru, tak vlastne ona mala tam tmu, ako keby v tom zmysle, že ona ani netuší, ako sa jej môže podariť ten sen, ktorý má. Ona netuší. Keby, ako sa mi toto proste podarí, ja nevidím cestu. Ono je to, keby, jak, čo sa deje, ani to neexistuje. Neexistuje to. Nikde som to nevidela, ja som to nezažila. Čiže zas, toto nie je ako keby peňažný blok. Že ona nevie zarábať peniaze, alebo mať hojnosť, alebo mať viac. Alebo byť v prosperite, byť pekná. Toto nie je tento blok. Ona má blok s tým, neviem, či tu je, Sonia. Neviem, či tu je vôbec Sonia. Ale perfektný, je to, počkajte, iba napíšem do komentára aby mi zrušilo komentáre, dobre? Tento blok, ako to vysvetliť, táto limitujúca viera, keď ani nevieš si predstaviť, že čo si praješ, je možné, proste úplne, že do piky, ako sa k tomu dostanem, čo sa tu deje, takúto vec som nikdy nezažila, tak to, čo sa deje, je to, že tvoj nervový systém hľadá len to, čo pozná. Tvoj nervový systém si ani nevie predstaviť to, čo nepozná. Ako každého nervový systém funguje tak, že hľadá len familiaritu. To, čo poznám, to sa udeje. A to hľadám. A ty, keď chceš viac, konkrétne, ale toto je, akože, to je možno blok, ktorý má aj takmer úplne každý, ale možno nie, možno si našla ako ostatné ženy proste nejaký svoj špecifickejší blok, ale toto je také celkom naozaj časté. Čiže super, Adri, máš to aj ty, perfektné, lebo Sonia tu asi nie je, tak možno nám ty dáš nejakú zaujímavú spätnú väzbu na to. Len toto, čo poznáš, len toto proste poznáš. To, čo nepoznáš, tam si to ani nevieš predstaviť. Aké by to bolo, aká by som bola. Čo sa stane, aká budem, keď to budem zažívať. Ani proste, jak sa k tomu dostanem, aká cesta k tomu vedie. Neviem, chcem tento dom, ale ja neviem nič o domoch, alebo chcem toľko peňazí, ale však ja ani, jak toľko peňazí, jak sa to stane. Hej, čiže nejaká takáto frustrácia, táto limitujúca viera. Ja ani neviem jak. Neviem, ako sa mi to podarí. Čiže ty chceš viac,
A mozog ti immediately povie, nemožné, to ti nedáme. Nemožné, tam ťa nepustíme. A v skutočnosti ty sa ako keby dopracuješ ďalej k tomu, ako premeniť ten blok na manifestačnej výzve. Ale ja ti chcem povedať, že to nie je nemožné. Ten tvoj sen, ono sa ti to len zdá byť nemožné. Lebo tvoje podvedomie bude hľadať len to, čo pozná. A ono pozná, proste tam išlo ináč o finančný cieľ, čiže vymyslíme si, ak tvoje podvedomie proste pozná 2000 eur a ty chceš 3000 eur, tak to nie je nemožné, len ty keby nevieš si ani predstaviť, ale ako by som to spravila? Koľkých ľudí, ako by som to spravila? Ani to tam nevidíš, ale to neznamená, že to je nemožné. Je to len nefamiliárne. Len to nepoznáš. Len tvoj nervový systém nepozná viac. Of course. To je energia splneného sna. Náš workshop, ktorý sme mali. Len tvoj nervový systém, on ani nepozná viac. Ako keby proste len si tam nikdy nebola. V tom viac. Čiže kľud, pokoj. To nevadí. Je to neznámo znova. Takže ja by som si na tvojom mieste, a Adri vlastne možno aj ty, ako keby napísala, že je to možné. Nemusím vedieť ako. A to by bola na zatiaľ infoška, kým prejdeš ďalej vo výzve. Ako som hovorila, nechcem predbiehať kroky, ktoré ťa čakajú vo výzve, na to tu nie som. Chcela som mať proste pokec o limitujúcich vierach. A táto je dosť halúzna. Nevidím, a to môže sa stať kľudne aj v rámci romantických vzťahov. Proste, že neviem, nikdy si nemala takého a takého muža a teraz ty to ani si nevieš predstaviť, že taký existuje. A koľkých mužov ja takto poznám. Aj klientov som takých mala mužských, ktorí keby ani si nevedeli predstaviť, že kde tu bude žena, ktorá by bola takto spirituálna a že by žila v mojom meste a že by proste mala so mnou rovnaký záujem a že by chcela takto tráviť voľný čas, že ty to ani nevidíš. Ale to neznamená, že to je nemožné. Je to možné. Tvoj nervový systém proste len bude chcieť opakovať to, čo pozná. A pôjdeš ďalej v tej výzve a sa to veľmi zaujímavo roztvorí. Premeníš túto vieru. Normálne premeníš vieru, že neviem, ako sa mi to podarí. Napríklad ju premeníš na to, že som schopná. Viem zvládnuť veci. A uvidíš, na čo ju premeníš. Nejdem preskakovať, ako hovorím. Idem si prečítať komentáre. Nie je to opäť aj o tej kontrole, že chceme vedieť, že ako sa to môže splniť? Áno. Čiže odovzdanie sa. Téma odovzdanie sa. Dôvera k vesmíru. Máme to v magnetickej metóde. Dôvera k vesmíru. Surrendering. Tu mám o tom vlastne ešte pradávne video nejaké na YouTube. O tom, že čo to je vlastne skutočný mód odovzdania sa. To nie je to, že ty teraz, dobre, jebať na to, sedím iba na gauči, lebo som odovzdaná a ja teda nič nerobím. To nie je to. To je to, že ty sa hýbeš ďalej, robíš kroky ďalej a dôveruješ im. A hýbeš sa proste intuitívne, hýbeš sa aj podľa programu, ktorý máš pred sebou, ale netlačíš na tie výsledky. Vytvoriť si bezpečie, aj keď neviem presne, ako tam vedie tá cesta. Možno si skús spomenúť na chvíľu vo svojom živote, lebo možno sa ti to stalo, Adri, aj dodatočne, hoci kto má tento blog, si spomeň, kedy si vo svojom živote možno zažila to, že čo sa stalo a ty si bola, pane, jak sa toto vôbec mohlo stať? Však to bolo úplne, to som si myslela, že sa v živote nestane, ale sa to super stalo. Tam máš dôkaz o tom, že takto to môže byť. Dačo nemožné sa stalo možným. A keď to nenájdeš na sebe, že ty vo svojich spomienkach, že máš o tom nejakú evidenciu, že máš nejaký dôkaz o tom, keď to nenájdeš na sebe, tak si spomen na koho iného. Možno ja som hovorila niekedy taký príbeh. A ja mám popravde taký príbeh, môžem ho hneď povedať, haha. Môžem ho hneď povedať. Ale možno nejaká tvoja známa, vieš, že nemala šancu otehotnieť, nemala ako a potom sa to stalo. A keby to bolo nemožné.
Alebo to bolo nemožné, že toto a toto zvládneme. A sme to zvládli. To by ti mohlo ešte pomôcť. Presne tak, Erika. Kači, ja mám jednu takú vec, čo už 3 roky sa snažím konečne prijať, že není. Som len šipnutá na hlavu. A ja tak čakám, že nová osoba 10 mi povie, že som si keď 9 povedala, že nie. No, dosť dobré. Adri, snívať o tom viem, ale v realite nemám vieru, že je to reálne. Snívať o tom viem, ale v realite nemám vieru, že je to reálne. Veľmi ti pomôže všetko, do čoho ťa beriem, Adri. Poď ďalej, šľap vo výzve, sprav si dnešné cvičenie, ak si ho ešte nespravila. Zajtra si porob, štvrtok bude brutál a piatok bude mega. Hej, proste chcem, asi som to povedala aj na úvod tohto IG Live, ale Adri si tu nebola. Teraz sme proste uprostred toho. Už prichádzajú výsledky, lebo našla si svoju limitujúcu vieru, ale ešte neprišli finálne výsledky. Teraz sa deje prerod. Ešte sa nedotiahol prerod, vieš, ešte nie si prerodená, ešte len sa prerádzaš. Ešte nie si Fénix, ešte si len popol, vieš. Už si zhorela na popol a teraz z tohto popola postupne, vieš, vyjde Fénix. Dobre, ešte neviem, aké metafory si vymyslím. A teda, buď trpezlivá. Na teraz sme sa mali presne ocitnúť v tomto. Presne v tomto, kde si. Aj ty, Adri, aj všetky, čo tu vidím, komentáre a proste ženy a ja, čo som odhalila o moje, proste sme in thick of it. Poznáš tú anglickú frázu? In thick of it znamená, že sme proste uprostred toho presne, keď ako... A teraz nevieme, keby premením to, mám čo sa stane, čo sa zajtra stane. A musíme len sa ukľudniť a zajtra znova ísť ďalej. A štvrtok sa tomu znova pomenovať. Dnes išlo o to, aby sme našli to. Aby sme mali awareness, aby sme proste to objavili, zistili. A keď si to zistila, tak máš check a môžeš ísť pozerať seriál obľúbený. Môžeš ísť na prechádzku. Môžeš si zapáliť cigu. A zajtra príde ďalší krok. Všetky tieto bloky sú ináč proste dookola opakujúce sa u všetkých ľudí takmer akože rôznym spôsobom. Rozmýšľam, že či ešte by som to... Ono proste život a manifestovanie, ako my tu k nemu pristupujeme, nám ukazuje, že manifestovanie je dosť o práci s nervovým systémom a o zväčšovaní nervového systému. A teda ako keby to, že si myslíš, že len to, čo je teraz sa deje, je možné a nie viac sa môže stať, tak to hovorí o tom aj, akú kapacitu máme. A ide o to, že budeš musieť vedieť zväčšiť svoju kapacitu. Kapacitu na magic, ktorý sa deje. Kapacitu na to, ako rôznymi spôsobmi sa môže udieť život. Ako keby rozšíriť vnímanie. Teraz to proste vnímame... Máš tento blok, že iba to, čo sa deje, iba to, čo poznám, sa udeje a ostatok sa nikdy neudeje. Je to nemožné, že zarobím viac, že budem mať viac. Tak to je to, že proste kapacita je takáto malíčka a nie je takto veľká. A ako keby v kľude roztiahnutá do toho, že magic will happen. Zázraky sa dejú. All is well. Ale tam ťa vieme dostať. A aj ťa dostaneme. Takže si na správnom mieste. Teraz si prišla, alebo si tu už bola. Venovali sme sa aj tvojej limitujúcej viere na krátky okamih. No a dobre, tak to je celé. To je celé. Zajtra pokračujeme. Skúsim toto video zverejniť aj na YouTube. V nedeľu na YouTube pribudne ďalšie video, ktoré som, neviem, ako pomenovala. Ideme si povedať, ako som ho pomenovala. V nedeľu nám pribudne na YouTube video Energia nesplneného sna. To je dosť dobré video. Čiže to nás čaká. A vlastne do nedele určite už budeš mať hotovú svoju výzvu.
A ak sa ti náhodou nechce dnes pokračovať v tej výzve, lebo vieš, sa život deje a všetko je, tak len si uvedom, že je to ako keby tvojou zodpovednosťou. Je to na tvojej, je to na tebe, ako k tomu pristúpiš. Odporúčam ti ísť naplno a vyžmýkať, ako som včera písala, vyžmýkať z tejto výzvy čo najviac. 5 dní a môžeš spraviť takýto hlboký ponor sama so sebou a môžeš mi ešte o tom napísať a ja ti ešte o tom odpíšem. A zároveň myslím si, že ešte budeme mať takýto call. Alebo podobný call. Čiže potom si dáme znova vedieť, dodatočne, možno až po výzve, určite teda až po výzve, vieš, keď už každá budeme mať premenený blok, premenenú limitujúcu vieru, tak potom neskôr si dáme ešte IG live alebo proste nejakého štýlu call, aby sme sa tam stretli a aby sme proste ako išli ešte hlbšie. Bude to asi skôr Zoom call, než takto, aby sme tam mali proste chat k dispozícii, prípadne aby ste sa mohli vy konkrétne zapojiť, odhaliť kameru a tak. Dobre. Ďakujem, Erika. Takže sa uvidíme potom po výzve a aj vlastne zajtra ešte počas výzvy, of course. Dobre, veľmi som si to užila, napíš mi, pridaj sa, ak nie si vo výzve, choď do linku v mojom profile, výzva je zadarmo, prihlásíš sa a rovno robíš prvú úlohu, nájdenie svojho sna a potom nájdenie tvojho bloku immediately, druhá úloha, zajtra tretia úloha. Nejdem ti prezradiť, čo je tretia úloha, ani štvrtá, ani piatá. Bude to dosť cool. Pošli mi správu. Ak si váhala, ak si zambila, ak to bolo, že čo ja ti napíšem, mňa to fakt zaujíma. Aj keď mi len pošleš fotku zápisníka, ja si vždy poviem, super. Ak mi napíšeš dlhú vec, super, ako chceš. Dobre, tak papa, držím ti prsty, nenechaj sa odradiť.